úvodný rozkok dokázal zvíťaziť domáci tým a Junior Ken diktoval prvý útok dnešného zápasu. Dorn. Strela za 2 body je úspešná. Torin Dorn premieňa prvý úspešný dvojbodový pokus a otvára dnešné skóre. Gňarek na Heinzla a Heinzel bránený Pervedrom. Vyhadzuje na Heinzla, ten strela za 3 body. Heinzel je úspešný za 3 body. Ešte Valentini za 3 body. Tomáš Valentini má dneska 2-2, 6 bodov na jeho konto. Dorn, nájazd pod kôš a Torin Dorn úspešný vo svojom nájazde. 40-42. Tomáš Janca si nerozumel s Kábrtom a 2 body pre Michala Svobodu. Ferveder v nájazde je úspešný a stav zápasu 69-74. Bailey úspešne za 2 body. Jaren Ferveder ešte vystrelil túto strelu a stav zápasu 79-69 pre tým Ostravy.